Herniam a hazardu dala Bratislava a Galanta jasnú červenú. Obe mesta tak urobili na základe zozbieraných petičných podpisov a prijatých všeobecne záväzných nariadení. Krajský súd ale rozhodol, že v prípade hlavného mesta musí byť zákaz zrušený. Aký dopad bude mať toto rozhodnutie na náš región? Súd rozhodol, že Bratislava má zrušiť nariadenie o zákaze herní. Radosť tohto rozhodnutia mala najmä Asociácia zábavy a hier, ktorá združuje prevádzkovateľov výherných automatov. Rovnaké nariadenie prijala aj Galanta. Má sa teda aj toto mesto obávať podobnej situácie? Už preverovala aj toto naše VZN prokuratúra a konštatovala, že naše VZN je v poriadku, takže nemusíme sa obávať toho, že to dopadne podobne ako v Bratislave. V priebehu septembra, najneskôr októbra, už nebude v Galante ani jedna herňa. Asociácia zábavy a hier čaká na písomné odôvodnenie rozsudku. Až potom sa rozhodne, ako bude postupovať v prípade Galanty. Každopádne nevidíme reálne podniknúť nejaké kroky v najbližších mesiacoch, nakoľko mesto Bratislava podáva kasačnú sťažnosť proti rozhodnutiu na najvyšší súd. Jeho rozhodnutie je pre takéto prípady definitívne a veľmi dôležité. Dajana Hanesová, Televízia Krea.